doby, v ktorej sa ešte používal papier, ale tu žiaden priestor na papier nie je. Also from the age that there's only two hands. A tiež som z doby, kde sme mali ešte len dve ruky. I came here and I thought I came to give a lecture and I found out I came to the Eurovision. They're busy, they're talking about something else. But your double act was very much like I'm at the Eurovision. Especially the way you look, Geria. Ja som si prišla na prednášku, netušila som, že budem mať príležitosť sledovať Eurovíziu, očividne sa tu bavia o niečom inom, ale ma to tak nejak prinieslo do toho, keď nás ho tak teda vyzeráš. I thought I had an hour and a half, it looks like I had an hour, and I'll see how I manage it. A pôvodne som si myslela, že budem mať hodinu a pol, a vyzerá to teda, že vlastne mám takú hodinu, tak uvidím, ako to zvládnem. I need to be the walking example that Gestalt is good with surprises. A musím byť teraz stelesnením príkladu toho, že Gestalt je dobre naložiť s prekvapeniami. I'm standing here, I'm looking at the size of this room, at the number of the people. Stojím tu a pozerám sa na túto veľkú miestnosť a pozerám sa na to, koľko je v nej ľudí. And I don't even know to describe how I feel. A ani nedokážem popísať, ako sa cítim. But you can hear. Ale asi tu počujete. Thinking about 91 when I first came here. Rozmýšľam o roku 91, v ktorom som tu prvýkrát prišla. And Tono, and I don't remember who else said, be at 4:30 at the synagogue in Trenčín. A bol to Tono a neviem kto ešte iný, ktorí sa so mnou stretli o 4:30 pred synagogou v Trenčíne. And around 5 o'clock they arrived and said, oh, we just had coffee over there. We were standing at the synagogue waiting. A nakoniec dorazili o 5 a pokojne mi povedali, že tam vedľa sme boli na káve. A ja som tam teda stála od 4:30. They came from Trenčín, we came from London. Made sense. Oni išli z Trenčína, my sme išli z Londýna. I think it was the first meeting that was supposed to be a lot more clear to us about the cultural difference between us who came and you. Myslím, že to bolo prvé stretnutie, ktoré nám už vtedy mohlo naznačiť veľa o kultúrnych rozdieloch, s ktorými sme sa potom stretávali v tejto krajine. I could talk for a lot more than an hour about what I've learned from this group, what I've learned about cultural difference and how it paved my life as a professional later. A mohla by som hovoriť oveľa dlhšie ako hodinu o tom, aké kultúrne rozdiely to boli a akým spôsobom potom nejak mi prečlapali tú moju odbornú alebo profesionálnu cestu. Remember those days, I remember the first meeting in a very small room, 30 people sitting mainly on the floor. Pamätám si to prvé stretnutie, prvý deň, keď sme boli v miestnosti, v takej malej miestnosti, v ktorej všim na zemi sedelo zhruba 30 ľudí. And in a very strange way, I carry this place. That was still Czechoslovakia then, a very special place in my heart. A toto miesto si nosím v srdci, toto miesto Československo si nosím v srdci ako veľmi špeciálne miesto. In fact, it was the weekend that Havel announced that the country was split. A bol to práve ten víkend, kedy bolo ohlásené, že Československo sa rozdelí. So we had the honor to follow some of you through some very different. A bolo nám cťou, mali sme tú čest byť s niektorými z vás v týchto zaujímavých časoch a v takomto dôležitom momente. To seem that at that time we had the 30 trainees in Trenčín and around and the group that was trained by other people in Prague and that was it. It's quite amazing to stand here today. A keď si uvedomíme, že v tom čase my sme mali nejakých 30 ľudí v tréningu v Trenčíne a potom bola nejaká ďalšia skupina podobne veľká v Prahe, to bolo všetko. Dnes tu stojím v takejto veľkej miestnosti plnej ľudí a je to úžasné. Must have done something right. Niečo sme asi robili dobre. So yes, there we are. So yes, there is also pride here, standing here, looking at all of you.
teda rada, ja som pyšná, že tu dnes pred vami stojím. How many of you from the first group are here? Koľko ste tu z tej prvej skupiny? Wow. Nice to see. To rada vidím. Hey. You look the same after 25 years. Vyzeráš úplne rovnako po tých 25 rokov. A bolo to o tom, že keď to išlo na autorizáciu, tak som k tomu nechcela dať, že Gestalt terapia. And they didn't want to publish the paper even though they invited it. A oni zase na druhej strane nechceli tú prednášku od článku teda uverejniť napriek tomu, že si ju sami vyžiadali. We ended up compromising around Gestalt based. A nakoniec sme išli po takom kompromise, že sme to nazvali, že to je založené na Gestalte. And it started my thinking about not being able to continue in a group we called Gestalt therapy no matter what I do. A tým som začala, kvôli tomuto som začala uvažovať, že asi je veľmi ťažké akoby dôjsť nejaké dohode na tom, čo je to Gestalt. Presvedčiť ľudí o tom, čo je to Gestalt, nech robím, čo robím. And I realized that we miss something really important about the theory, about the philosophy, and about who we are when we call ourselves only Gestalt therapist. A uvedomila som si, že nám niečo uniká, keď o sebe, z našej filozofie, z našej teórie, keď o sebe hovoríme iba ako o Gestalt terapeutu. And I also realized that we actually have a philosophy of being as a therapist, as a human being, as whatever we do, which is much bigger and much more interesting. A uvedomila som si tiež, že máme nejakú filozofiu života, alebo životnú filozofiu, ktorá ide aj nad rámec toho, že robíme Gestalt, že je to niečo, čo je oveľa väčšie. So I started to talk Gestalt philosophy of being. A začala som teda hovoriť o Gestaltovej filozofii bytia. As an organizing principle. Ako o takom nadradenom princípe. That actually describe what we actually do anyway, or who we are anyway. A ktorý ale aj tak vlastne popisuje to, čo robíme a kto sme. Under it comes whatever you want. Being a human being, which we talked about in the Talia image. A spadá pod to čokoľvek, čo si viete predstaviť. A spadá pod to to, že sme ľudia. A therapist. Consultant, kindergarten teacher, father, mother, partner, whatever. Že sme terapeuti, a že, ja neviem, sme učiteľky v škôlke, že sme otcovia, matky, čokoľvek. I always admire your ability to survive. Toto asi nemusím prekladať. That also is not what I said, right? She's amazing. Those that don't understand, ask your neighbor because you will not translate them. So my consulting friends were very happy with it. My therapy friends were very unhappy with it. Because they wanted to still be on top of the pyramid. Teda s týmto zarámcovaním boli veľmi spokojní tí ľudia, s ktorými boli nejaké konzultácie. Moji priatelia, ktorí sú terapeuti, s tým boli veľmi nespokojní, pretože samozrejme, že chceli zostať na vrchole tej pyramídy. And I decided not to give up because I think it's really important. A ja som sa rozhodla, že to nevzdám, pretože je to veľmi dôležité. It's inclusive, it
gives space to everybody. Je to inkluzívne, je tam miesto pre všetkých. It speaks a lot after what we are anyway. A nejak to zrkadlí to, kým sme v skutočnosti. And it reminds us and anybody else who wants to remember. Ja pripomínam to nám a aj všetkým tým ľuďom, ktorí si to pripomínať chcú. That we took a philosophy or three philosophical legs. A že máme tri také filozofické piliere v teórii. And turn them into practice. A že tieto tri piliere potom pretavujeme do praxe. And for me it's very moving and very important. A pre mňa toto je veľmi dojímavé, je to veľmi dôležité. And as I think I need to speak about the bridging of the divide, right? A tuším, a teda by som mala hovoriť o premosťovaní toho, čo je rozdelené. Exactly the direction, the philosophical thinking, and the tool to coexist and to bridge. A toto nám dáva teda smerovanie, nejaké filozofické uvažovanie a nástroj, akým spolu existovať. The picture, the box that the kid is sitting on. Na tom obrázku, na tá krabica, na ktorej to dieťa sedí. I realized what it says only after I took the picture. Ja som si uvedomila, že čo je na tej krabici napísané až po tom, čo som tú fotku urobila. And it's just a box, it's a toy box. A je to taká krabica na hračky. And it says life begins at the end of your comfort zone. A je na nej napísané, život začína na konci vašej zóny komfortu. And I think this is the place we need to be able to be at and survive and like to be at if we want to bridge. A myslím si, že to je presne to miesto, v ktorom potrebujeme vedieť byť, ak chceme prežiť. A že je to zároveň miesto, v ktorom sme aj radi, a ak teda je našim cieľom premosťovať to, čo je rozdelené. And what I like about what I'm saying and what I'm going to say, sorry to disappoint some of you. A to, čo mám rada práve na tých veciach, o ktorých budem hovoriť, a je mi ľúto, ak to niekoho sklame, is that it's really obvious and simple and grows out of what we say anyway. Je to, že je to jednoduché a že to vychádza zo všetkých tých vecí, ktoré aj tak hovoríme.